Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Pasce na chamtivcov. Je nádherný deň. Deň ako stvorený na lov chamtivých ogrov. Ciele: prilákaj a znič ogrov. Prilákaj ogrov do pasce pomocou minci. A riadkuj na značkách X a všímaj si mince. Ak sa objaví minca, postav ohnivú pascu na značke X. Aj vidiečania sa tulajú po lese, preto polož ohnivú pascu iba vtedy, keď ju vidíš mincu. Na riadku 4 začneme definovať funkciu. Mal by som postaviť pascu, ktorá má dva parametre X, Y, ktoré určujú súradnice, na ktorých tú prípadnú pascu postavíme. Tak najskôr sa presunieme na zadanú pozíciu pomocou metódy choď XY. Budeme tu hľadať mincu pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Mincu si uložíme do premenné item. Ak tú mincu nájdeme, tak budeme stavať pomocou metódy postav na XY. Budeme stavať ohnivú pascu. Budeme ju stavať na tých súradniciach X, Y. Tu budeme v cykle while true našu funkciu volať. Najskôr ju zavoláme pre ľavý horný vstup. To je 12.56. Potom sa presunieme na pravý horný vstup. To je 68.56. Nakopírujem si tú funkciu trikrát a pomením len argumenty. 68, 56. Pravidelný vstup bude 68, 12. Takže ten istý stĺpec ako pre pravý horný vstup. No a nakoniec ľavý dolný vstup. To si môžeme aj sami učiť, bez toho, že sme klikali na mapu, tak stĺpec to bude 12 a riadok 12. Môžeme si to overiť. 12, 12. Tak naše riadkovanie začneme tu. Nevidíme žiadného nepriateľa. Nevidíme ani žiadnu mincu. Ako náhle uvidíme mincu, staviame ohnivú pascu. Pretože tá minca priláka ogrov. Preto ju neberieme. Nechávame ju pre chamtivých ogrov. V tejto lekcii sme pracovali s funkciou, s tými parametrami, číselnými parametrami. Nachytali sme ogrov na háčik.